Máme muža, 30 pilot. Nestihol sa katapultovať, spadol aj so stíhačkou. Ja neviem, či už by som mal. Duro makaj, lebo tento mladý zomrie. Kedy môžem znova lietať? To už čo by bolo, keby nás niekto načapal. Prečo tu po sebe tak štekáte? Spolu spávate, alebo čo? A vieš, že ti znesiem modré z neba, ak k nám nastúpiš? To je kto? Alexander Vlk. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.